Vítajte v našom podcaste DSA. Takže ahojte, ja som Alexia. Ahojte, ja som Sara. No a dneska sa budeme rozprávať na tému cestovanie v zahraničí, ale aj štúdium v zahraničí. Takže najprv sa začneme baviť o samotnom cestovaní, keďže mám pocit, že nám dvom to je určite bližšie. Takže najprv, Sari, že kde si už bola a že aké zažitky možno si tam odniesla? Si odniesla? To tak všade možné. Hlavne sme s mažoretkami cestovali. Sme boli v Taliansku, v Chorvátsku, Rusku a tak. Ale asi najlepšie bolo v Taliansku, by som povedala. Povedz nám, že prečo asi? Neviem, proste more, teplé more, dobré jedlo. Však akože boli sme obidve z mažoretiek, však obidve sme mažoretky bývalé a obidve sme boli aj v Taliansku, aj v Porečí. A akože boli sme malé, čiže asi veľa si z toho nepamätáme, ale to čo v Porečí, čo sme také zaujímavé robili. Ja si pamätám ubytovanie. No to sme bývali v takých apartmánoch. Áno, každá bývala kde inde. Ja si pamätám, že som si tam otvorila vlastné, jak sa to volá, kaderníctvo. Tam česala mamky, ale že to vyzeralo akože otrasne, vieš, proste úplne od veci. Ja si tam pamätám, že sme tam mali psa, ktorý nosil ponožku na labke, reálne, že ponožku na labke. A sme hovorili, že ponožka, to je asi jediné, čo si tam mať. My sme mali pekáreň vedľa apartmánu a tam sme chodili a potom kamoškina mamka ma naučila jesť višňový džem a nám mastila toto čerstvé pečivo s tým akože džemom. A si pamätám, že sme tam musically natáčali, to bolo reálne od veci. To bolo perfektné. Ja si pamätám more, jak ťa vždycky medúza. Ja by som, ale to bolo asi v Taliansku. No, že to Taliansku, počkaj, ešte sme v Chorvátsku stále. V Chorvátsku čo? My sme mali na ubytovni furt tých slimákov, ale tam bolo strašne veľa tých slimákov, ale bez tých ulity a my sme ich volali, že bezdomovci proste úplne od veci, akože nechápem prečo. Ale celkom tam mám dobré zažitky z toho Poreču. Na mažoretke si nepamätám, či sme za čo vyhrali. Sa mi vidí, že nič, ale... Mne sa zdá, že hej. Sme skončili. Myslím, že 6 sme boli. Majstrovstvá sveta. Celkom. Akože to sme išli veľké formácie v tej dobe ešte len, takže... Potom aj v Taliansku, tam sme išli len jednu tiež formáciu. A tam sme čo vyhrali? To si vôbec nepamätám. Hej, sme boli, myslím, že 4. Hej. Ale štvrté sme boli. Viem, že tam boli také trhy, čo sme tam chodili, ja som si tam kúpila tričko, ale mne tam kapla taká smola, alebo ja neviem, ale proste som mala brudné toto tričko, takže som ho mohla hneď vyhodiť. Ja som si tiež tam kúpila na tých trhoch tričko, doteraz ho mám. Ale ja si nepamätám, kto tam komunikoval, ja si pamätám, že mamky furt vyjednávali ceny, že ja si to pamätám, že 3 inak nekúpim. Pán kúkol na ňu, že dobre, no tá. Ale hej, akože toto... My sme tam ešte asi sa nerozprávali s tými, lebo to sme boli malé hlavne. Ale teraz to už je také iné. Ja som pred rokom bola v Španielsku s rodičmi. No a tam som bola nútená rozprávať, ale ja som sa učila po španielsky v tej dobe, ale som nevedela, že nič. Alebo ešte som sa neučila vtedy a neviem. Ale viem, že oni tam na mňa spustili a je, že dobre, môj, tak radšej poďme po anglicky. No lenže to tí Španieli tiež nevedia dejak božsky po anglicky, takže to bolo celkom také krkolomné. Ale bola to sranda celkom dohadovať, lebo nám tam izby pomenili, lebo nám dali izbu iba pre 2, tak nám chceli do izby napchať ďalšiu posteľ, proste úplne od veci. Ale celkom zaujímavé to bolo. Ešte kde sme boli? V Nemecku, jak sme boli zo školy. A tam tiež sa iba po nemecky, bo v Nemecku sa neučia po anglicky. Nám to tam hovorili, to tí, čo tam vo školách sa učili, že oni sa neučia po anglicky, lebo Nemecko je dostatočne veľká veľmoc na to, že by sa učili iný jazyk a sme tam museli po nemecky rozprávať. A viem, že tam nikto nevedel a že Ríša bol v takom inskom obchode, proste si chcel kúpiť jedlo a čo kurácie sa povie, že je hinchen a bude čo také a on mu tam povedal, že hinchen a on kúkal na ňo a on že hinchen a ako Ríšo, že hej, že hinchen. Ale neviem, či to proste tak sa povie po nemecky. To my sme tak boli v Rusku a ja som vtedy ešte vôbec nevedela po rusky a môj ocko, čo sa učil po rusky, vraví, že ja viem, že ja vyjednám všetko, to sme prišli do obchodu, že sme nakupovať a predavačka sa ho pýtala, či sme z Talianska, bože, mu vôbec nerozumela, to ocko bol taký sklamaný z toho, ale akože
Hej, však ako môj tatík tiež vie po holandsky, aj po nemecky, možno trošku po rusky, anglicky, ale to fakt, že toto ruština a angličtina iba trošku po holandsky vie lepšie. A keď sme tak kde, a sme sa išli nájsť a tatík všetky 4 zmiešať dokopy a ide proste holandčinou, nemčinou, angličtinou, že toto je akože parádne tam sa dorozumievať. Ale väčšinou ako vo svete sa dorozumie, že aj keď nevieš jazyk, tak akože rukami, nohami to zvládneš. Ale to angličtina je akože dobrý základ. Sa dorozumie všade, skoro všade, teda okrem Nemecka. Ale stalo sa mi v Nemecku, že som stretla aj typky v obchode, čo proste vedeli po anglicky, takže možno sú tam výnimky, ale podľa mňa to sú skôr také, že za zahraničia, čo sa naučili tam. Neviem vôbec, akože takže tam s tým jazykom to je také. Ja veľmi nepamätám, jak som rozprávala. Väčšinou rodičia, bo to som bola mladšia. Aj v Chorvátsku, to som už tajak ich rozumela, aj keď s takou rečou, že som im dačo povedala, ale... No. V Chorvátsku, to je sranda napríklad. Hej. Tam sa naučíš 1-2 slova. A používaš. Stále. To ja som tak robila. Super tiež. No, čo sa týka nejakých rozdielov medzi akože nami Slovákmi a takými ľuďmi, čo bývajú v zahraničí, tak akože čo sa týka takého Česka, tam veľmi nebadám, ale ja som teraz bola v sobotu vo Viedni. A neviem, či to bolo akože len môjim dojmom, lebo ja som bola na trhoch vo Viedni a potom následne hneď v Bratislave, ale to bolo fakt, že 2 hodinky na to som utekala do Bratislavy, že by som stihla. A strašne to tie viedenské trhy sú také, že preslavené a že strašne pekné. Ale to tí ľudia, čo tam sú, proste tá atmosféra z tých ľudí mi príde taká dosť o ničom, že v Bratislave, keďže tam boli sami Slováci a bolo to také privetivejšie, akože veľa Slovákov tam bolo, som veľa proste Slovákov počula a boli fakt takí príjemní, zlatí, usmievaví, čo vo Viedni akože tí domáci, lebo keď to tam rozprával nemecky, to si vedel, že je väčšinou domáci, tam oni boli takí dosť nepríjemní, aj tí predávajúci v tých stánkoch, tak boli takí, no, že takí otravení. Akože chápem, že to tam sú celý deň, ale neviem, akože mám pocit, že tu na Slovensku sú celkom ľudia, sa dá povedať, celkom takí milí, keď sa ich dačo opýtaš. Akože nie všetci, lebo sa určite nájdú výnimky, ale mám pocit, že veľa ľudí, keď sa opýtaš, niečo nevieš, to podľa mňa akože ľudia tu na Slovensku sú takí privetivejší. Ja väčšinou akože viacej času trávim aj v Česku a podľa mňa tam sú oveľa lepší ľudia, takí milší, aj takí zabavnejší, jak na Slovensku, ale podľa mňa sú zlači. Akože nerozumejú Slovákom, by som povedala. Ja keď som išla do obchodu a som povedala dačo, mi nerozumeli daktori. No, to Češi nerozumejú Slovákom. Nerozumejú. Ale my im, ja neviem prečo. Akože neviem, čo im robí taký problém na našej slovenčine. Neviem. Akože daktoré slovička nie, jak mi utekajú, ale... Napríklad o Nemcoch sa rozpráva, že sú dosť takí chmuroví, takí zatrpknutí. Toto v obchode ťa okradnú. Čo sa nám stalo v Čechách. Nám tiež sa stalo, nás tam o peniaze. No nás tiež, ale to sme boli v reštaurácii, tu sme prišli do Prahy a že sa ideme tak kde najesť, no a sme pozerali jedla a všetko drahé a našli sme takú, že sa to volá, že u Švejka, takže keď takto chce ísť do Prahy, do Švejka, nech tam nejde. A viem, že sme tam sadli a pani nám doniesla chlieb, že to si za neho zaplatíme, ale že to nám musia dať a že za 6 kúskov chleba zaplatíme takých 8 eur. Tam je, že dobré, ale my sme proste boli 4, myslím, alebo 5 a proste nám doniesla nezmyselne proste to tie chleby, že nepárne, proste, že nám nesedelo. No a tak Ocko išiel platiť a sme si dali, ale proste zohriaté jedlo, polotovar, no hnus ako. Ocko išiel platiť a pani mu ukázala bloček a tu máte bloček normálny a tu máte, keď vám chutilo. A Ocko na ňu pozrel, že jaké keď mi chutilo. A on že, no to som si naučtovala, že rovno, že typ akože, jak sa to volá? Že si naučtovala rovno sprepitné. No a tatík jej zaplatil, počíta peniaze a 50 eur mu viac keby zaučtovala. Alebo mu zobrala v podstate a on od nej pýtal, ona mu to, že sa ospravedlňuje toto. A nám zobrala hneď bloček, mu nedala. No a tatík si to neuvedomil, vyšiel vonku a som začala čítať recenzie a ľudia písali, že normálne, že soľ im účtovali, čo mali na stole, piper a somariny proste. Oni dosť tak aj v obchode a ja neviem platiť akože takže koruny a toto, že to mi je také cudzie. No a proste som mi dala peniaze, ale som tak nevedela, že koľko mi vydala a potom som si všimla, že mi dala akože oveľa menej, čo mi mala dať. Takže ako sú takí, že no, lebo nemajú, že euro a to je také dosť zvláštne, lebo my, jak Slováci, sme naučení na eura a veľa štátov okolo nás majú eura.
a potom si prídeš do Česka a oni, že koruny. Hej, a potom, že 39 korún a ja, že 39 eur. Hej, akože tie výšky korún ešte sa mení, že raz tak to povie, že 27 korún je euro, tak 24, 25, takže si to vlastne nikdy ani nevieš v podstate prepočítať, že koľko si za to dal, bo oni si povedia, koľko si povedia. To je v Maďarsku, jak sme boli. No, v Maďarsku, čo nás tam, nie, v Budapešti sme boli, čo nás tam... Kde sme boli rozmieniať peniaze? V Budapešti. V Budapešti sme boli rozmieniať. Hej, a tu ešte... Čo máme Maďari za peniaze? Aha. Aj na základnej škole sme boli, čo tam nás tiež dejak okradli, no, či čo. No, ale to zmenárne, to sú akože parádne vec. Na mestí ti zmenia úplne od veci, ťa oberú pomaly od 10 eur a prídeš na kraj mesta a tam čo 2 eurá si nechajú. Akože toto je akože fakt sranda, toto je zmenárne. Akože ja si myslím, že toto európske štáty všetky by mali mať euro, ale však neviem, ako Češi sa vraj o to snažia. To uvidíme, že jak to bude. Ale si myslím, že bude dobre, keď v Česku. Oveľa lepšie by to bolo. Je to také ľahšie, podľa mňa. Si ochutnala už nejaké také tradičné jedlo nejakého štátu? Neviem, asi nie. Ja keď som chodila na dovolenky, tak ja som sa bala ochutnať takúže chobotnicu alebo krevety, takže ani veľmi nie. No, my keď sme boli s rodičmi v Španielsku, ja si práve hľadám, že jak sa to volá, lebo nie som si istá, ale ja napríklad mám rada churros, čo je tiež španielské. To sú také cesto v oleji vypražané a obalené väčšinou cukor, škorica sa mača do čokolády. Toto je akože extrém dobré. Toto mám veľmi rada. No ale potom ešte jedno bolo, a neviem ako sa... Paella sa to volá. A to je taká panvica, taká rýžová a furt s iným niečím nám to dávali. A bolo to, že dobre. Podľa mojej mamky ja som to nemala, ale ja som sa bala, lebo tam so zajacom to mali a proste s krevetami a takými. Ja by som toto akože... Nech sa na mňa nikto nehnevá, ale toto by som nemohla. No a potom som v Španielsku som mala. Neviem, či v Španielsku alebo v Grécku, ale akože to je väčšinou také mexické jedlo. No tako som mala, ale neviem, či to bolo v Grécku alebo v Španielsku. Ale bola to taká mexicko-španielská by som povedala. A bolo to fakt chutné, ale podľa mňa to záleží od človeka, lebo my sme tam mali tú quesadillu a také. A mojej sesternici to akože vôbec nechutilo. A mne to veľmi chutilo, keby môžem, to ešte by som, neviem, to som potom nad tým snívala ešte také 3 týždne, že by som to zjedla. Ale ja si myslím, že také slovenské tradičné jedlá sú aj tak najlepšie. Ale to je podľa toho, že my sme tu zvyknutí proste toto jesť. Na také jedlo a prídeš kde inde a celkovo všetko ináč chutí. Aj voda čistá. Hej, to reálne proste úplne ináč všetko chutí. Ale však to je tu, keď v meste a ideš napríklad do haly športovej, tá úplne inak chutí voda, jak u nás doma a úplne inak mi chutí voda u kamarátov a tak to je zvláštne, že i voda inak chutí a to pritom sme v jednom meste. No však, to je také. My sme boli ešte na dovolenke s kamarátmi, aj so sesternicou, bratrancom a tak. Sme boli v Grécku, v Aténach a my sme hľadali také lacné letenky, že to bolo proste také prvoplánové, že ideme prvýkrát proste len my. No a že ideme do Atén, lebo lacné bývanie, lacné letenky. Ono to myslím na osobu vyšlo tak 100-200 eur maximálne. Čo sme akože mali bez jedla, ale tam to jedlo tiež neboli také vysoké náklady. No ale sme si hľadali, myslím, že cez Booking to aj tak bolo a úplne fotky, nádhera, všetko v pohode. Tak som bola taká šťastná, že príjeme do Atén, že hlavné mesto, tam bude žiť. Prišli sme tam a sme sa trepali proste na metre, sme sa dostali do mesta, no a tam sme išli pešo na ubytovňu a sme chodili medzi tými uličkami a keď som to videla, to bola akože striechačky po zemi, doslova všade, proste feťáci všade okolo. No a to bol taký šok, taký, že tu nečakáš, proste, že prídeš do takého Grécka, čo si povieš, že Ateny, hlavné mesto, akože to v každom meste, ale ja som ešte nezažila, že by sa mi toto stalo tak v hlavnom meste. Proste, že striekačky po zemi, feťáci normálne si tam pichali, akože to bolo hrozné, to bolo strašné. No ale potom sme si na to zvykli. Sme tam akože si pomenovali ľudí už, proste sme sa tam smiali z takej typky, čo proste tam plakala, ona bola úplne mimo svetovaná, niesla bicykel a typci jej zobrali ten bicykel a ona stále tak držala ruky, ako keby držala ten bicykel a stále tam plakala. A proste už sme sa z takých ľudí len smiali. Ale najhoršie bolo to, že my, jak mladí, tak to chcete kus takej zabavy a to, že by ste mohli večer do mesta. No a my sme bývali tak strašne od veci, proste v uličke, kde nikto nebol,
iba viem, že oproti nám v hoteli, alebo v takom apartmáne, tiež to bol, bo my sme bývali v bytovke, mám pocit, že to bola bytovka, preto to bolo pofotené k apartmán, no ale to apartmán určite nebol. No a oproti nám bývali takí mladí, tak sme si kývali si z balkónu, my sme na balkóne púšťali pesničky, sme tam tancovali a potom tam prišiel klopať sused, že máme byť ticho, a tam štekal pes, to sme po ňom kričali, nech si utiši toho psa, že proste keď on, jak on, tak aj my. Ale akože vo výsledku to bolo super, len to, že čakáš, že hlavné mesto, že strašne veľa toho tam bude, aj že taká zabava, aj keď sme chodili po meste, my sme tam hodinu bludili mestom a nikde nič, žiadna zabava, proste strašne. Sme našli jednu uličku, ale fakt tam boli takí mladí, že mladí už starí, takí 27 roční, tak to už mladí starí to sú pre nás. Takže neviem, akože možno raz takto nájde krajšie Ateny. Potom, jak sme išli ku moru, Atenách, tam bolo pekne. Tam boli mladí, tam bolo všetko v pohode, tam bola pláž, tam bolo dobre. Ale v hlavnom meste, ak priamo v centre bývaš, tam bolo to akože otras. Takže tam by som už asi nešla. Ale nakoniec akože tá dovolenka bola fakt super, len to, že to miesto bolo také o ničom. To bol taký kultúrny šok, keď som prišla v striekačky, všade boli. My sme tiež chceli ísť do Grécka. Ale keď tak rozprávaš toto... Akože my sme boli s rodičmi v Grécku, ale ja vôbec neviem na jakej časti Grécka, alebo čo to bolo. Tam bolo pekne, my sme išli na lodi, ako to ten hotel bol strašný. Mamka na to strašne dobre spomínajú všetci, ale ja mám na to najhoršie spomienky, mne to príde strašné, jak sme tam bývali tiež. Ako bolo to taký dobrý hotel, aj bazén, aj všetko, ja som celý čas bola v bazéne, akože do mora som ani nešla, bo to bola proste kamienková pláž. Ale bola som taká, že nemám na to dobré spomienky, ale na lodi, keď sme išli a do takej zatoky a toto bolo krásne. Akože to Grécko má určite pekné časti, však aj v Atenách je pekne, keď ideš na pamiatky, ale na také ubytovanie mám fakt zlé spomienky z nejakého neznámeho dôvodu. Ale to nielen na Grécko, to je Taliansko. Tam sme bývali v takých kučiach. No, Taliansko to bolo... No, a my, jak sme boli s rodičmi? Aj my, čo sme boli, akože aj s mažortkami tiež to nebolo tak ono. No. Aj čo sme chodili my s rodičmi do Chorvátska, tam sme bývali na apartmáne. Ale akože toto bolo tam celkom pekné, len také, že staršie. A tiež sme boli na lodi. To som sa strašne bala, že sa potopíme. To ja som nechcela ísť, ja som plakala, že ja nikam nejdem. Ja som plakala, že ja nikde nepôjdem, že ja sa bojím, že sa potopíme, že pôjdeme dole k Titanic. A proste všetci ma presvedčali, že nie, že určite, že či mi šibe. No, takže tak... No tam my sme bývali v takej, ja neviem, či to bola garáž, či čo to bolo, ale akože to všetci, to boli také plechové domy, ale to ich bolo proste asi 100 v rade, proste také 2 ulice, medzi tým chodník a tam bolo strašne veľa Holandianov, to bolo fakt vtipné. A ja si pamätám, že mali poschodovú posteľ, ja som si z poschodovej postele spadla. Ja toto jednu vec si pamätám, že som bola tak kde na gauči tam spala. Ale to bolo také malé, že to bola kuchyňa a jedna spálňa, ale to bolo fakt, že jak jedna proste trieda. Proste fakt maličká, akože školská trieda. Keď si predstavíš našu triedu, tak presne také malé to bolo. Úplne, neviem, ako strašné, akože toto more. My sme ani do mora nechodili, lebo jeden deň proste kraby sa nedalo vstúpiť, všade boli kraby. Toto je na Taliansku najhoršie. Hrozné, a akože také more, že... More jak šťanky. No teplé. Ale bolo nechutne teplé. Teplé je more, odporné, strašne. Akože odporné. Potom jeden deň riasy úplne vyplavovalo. Fakt každý deň čo bolo aj ústrice, aj proste také veci, čo proste trieš tam i sa tešíš ku moru a nič. No, že si chceš zaplávať, lebo keď chodíme do Chorvátska, tak ideme tam úplne ďaleko a že sme prišli do Talianska, tak ideš a stále nohy. Áno, voda po pás, áno. Proste ideš a stále voda ti je len po pás a proste ani nemôžeš plávať, ani nič. No, a my sme tam, ale akože celkovo tam bolo veľa detí. Ja si povedal, jak začalo pršať a to tie holandské deti vyskakovali a ľahali do mlák a proste sa tam v mlákach čaptali. Akože tie holandské deti, to sú dosť akože o inom celkom zabáva. My sme tam mali kamošku, Emily sa volá. No. Ale takáže najhoršiu spomienku, akú máš takého cestovania? Čo ja viem. Jak som išla do Ruska, ak nás kontrolovali, čo sme všetky veci museli vybrať, sme tam čakali 3 hodiny, no to bolo hrozné. Môj mockovi kontrolovali kufor, ale mal taký motýlikový kufor, no ja som sa, že odpadnem, ja som sa mu tak smiala tam proste. Toto bolo fakt, že hrozné, ak nás tam kontrolovali. Ale ináč, akože tak, my sme mali celkom fajn dovolenky, ani tak, že ubytovanie, že nebolo zlé, takže...
Ja tiež sa snažím spomínať na všetky dovolenky, dobre, ale ja mám pocit, že ja mám veľké nešťastie. Ja takže v pohode. Jednu chorvátsku dovolenku, čo pre mňa je akože traumatická dovolenka. Lebo som išla do mora a to bolo prvých 5 minút, som mala 7 rokov a som sa tam riasy trhala vo vode a potom zrazu dačo uštiplo. A že som stále, že som strašne vrešťala, plakala. A my sme bývali proste v tej dobe na kopci, tak ma schmátil, sme utekali. A potom sme sa pýtali akože domácich. A to tí domáci akože netušili, čo to bolo. Po mne proste také malé také prísavky a akože tak to hovorí, že to bola medúza, ale ja neviem, či to bola medúza. Ja som potom také mala opuchnuté, vieš, jak sa to volá, mongol? No mňa komár. Mňa proste uštipol komár do oka a ja som proste sa ráno zobudila s takým veľkým okom. Ja som proste nevidela na oko. Ja som celý čas dostala okuliare. No to bolo hrozné, že ja som išla, keby ma takto zbil. No tak akože toto bola moja super dovolenka, kedy som taká spuchnutá chodila. Ja som mala tak aj fotku, raz som tak asi pred 3 rokmi ju videla, ale vtedy som ju nikdy nevidela, aby som si chcela pozrieť, jak som vyzerala. Lebo akože to bol celkom vtip. A pamätáš, že sme boli v škole v prírode. Ale to bolo na Slovensku. A že môžeme si povedať, čo je Slovensko, lebo my to rozprávame zahraničné zažitky. Ospevujeme Slovensko, ale Slovensko tiež nie je také ideálne na výlety. Čo sme mali vojenský výcvik. Ja, ale na tom vojenskom výcviku bolo, že všetci chlapci plakali. Volali mamkom, že chcú ísť domov. Ale sme boli štvrtáci a my sme sa smiali, proste nám prišiel ten vedúcko. Veliteľ na izbu. A mali sladkosti. Povykladané to. A Lulka sa ho pýtala, že či chce. A on, že odkrúti hlavu jak kliešťovi. Hlavičko, telička k kliešťovi. To bolo dobré. Ja si Sol sme jedli, pamätáš, pred spaním? Ja si pamätám, aj jak sme v jedálni sedeli a ja som sa nemohla prestať smiať. On tam už proste bol a ja som sa strašne smiala tam a nechal umývať všetky stoly. To si pamätám, že som akože super zažitky. Ale alebo jak sme strieľali. To si pamätáš? Hej, to si pamätám. Ale nepamätám si, že ja som práve strieľala. Si pamätám všetkých, len nie, jak ja som strieľala. Ja som strieľala všade, hore, dole, ale netrafila som sa. Atentát. No, myslím, že sme toho povedali veľa, čo sa týka cestovania našich zažitkov, že by sme mohli prejsť na zahraničné štúdium, o ktorom my vieme akože... Ale ty chceš študovať do zahraničia. Do Fínska, nie? Si ho rozprávala. Hej. To bol môj sen vždycky. Akože celý môj život som bola také, že by som išla tak do zahraničia. Ale môj tatík vždycky bol taký, že nie, že tak ďaleko od nás a to. Ale ja a to čo ťa tam tak láka? Neviem. Ja nechcem ostať na Slovensku. Ale že Slovensko vraj, že najlepšie si povedala. Ja som povedala, že na dovolenky, hej. Ale ešte som nebola vo Fínsku. Dajte mi chvíľku čas, ten podcast vám dám do komentáru vedieť, jak bolo vo Fínsku. Tak. Ani sa nevrátiš. Piatok tam. Hej, už nepríjem nikdy tu. No, mne vždy lákalo akože ísť študovať do zahraničia. Ako nikdy som nechcela ostať na Slovensku. No, akože to je náročné ísť tak študovať do zahraničia, lebo tak podávať si prihlášku do zahraničia musíš mať určite nejakú knowledge, neviem, ako sa to povie, poznanie cudzieho jazyka. Ale akože na veľa vysokých školách je dôležitý anglický jazyk. A ja chcem ísť do Fínska a našla som si tam štúdium toho, čo by som cca chcela študovať. A tiež sa to študuje v angličtine. No a myslím, že do toho roku, čo tam pôjdem študovať, by som už mohla mať štátnice z angličtiny. Na druhý rok myslím, že štátnicujem. Nie som si istá. No a si myslím, že to stačí. Taká štátnicová úroveň. Ani vlastne vyššia asi nie je ako štátnicová úroveň na Slovensku. Takže tak no. Nie, neviem. Ja som ešte tak ako... Už som rozmýšľala, ale ešte stále neviem. My sme boli na Slovensku. V Prešove na vysokej škole sa popozerať. Ale aj tak stále ma to dajak nepresvedčilo o tom, že by som chcela ostať na Slovensku a proste chcem ísť na výšku asi do Fínska. Ale vždycky sa to menilo. Raz som chcela ísť do Španielska jednu dobu, lebo som študovala španielčinu, ale neviem, či by som chcela teraz tam veľmi študovať. Takisto som rozmýšľala nad Holandskom. Vlastne ja mám bratranca, kamaráta, neviem, akože jak my sme rodiny lebo asi to nie je moja rodina, ale akože sme takí, že od mala sa poznáme. No a teraz ho zobrali na výšku do Holandska.
Ale jednu dobu som rozmýšľala tiež na tou holandskou výškou, lebo však moja ocko robí v Holandsku. Ale aj tak stále mám momentálne presvedčia Fínsko, lebo keď sa pozrieš na tie pomery tých škandinávskych krajín a tých horných, severských, jak je Fínsko, Švédsko, Norsko, tak oni majú to vzdelávanie na úplne inej úrovni, jak je tu na Slovensku. No ale napríklad ja som videla veľa takých TikTokov a videí, kedy napríklad dievčatá chodia do Ameriky, ľudne na výmenné pobyty, ale tiež na štúdium na rok a napríklad sa dostanú do rodiny. A ty si nechcela ísť, čo si rozprávala? Jednu dobu, minulý rok som rozmýšľala, aj moji rodičia na to sa pristúpili po dlhej dobe, lenže je strašný záväzok akože nechať všetko tu na Slovensku na 9 mesiacov a ísť proste preč. A s tým, že ja som ešte v tej dobe, však chodím stále na jazykovku, už 2 jazyky a neviem, proste si myslím, že by to bolo náročné, že po 9 mesiacoch sa tu proste v podstate po jednom školskom roku sa tu vrátiť, že celý školský rok by som nechodila v podstate do školy. To bolo také zvláštne, neviem si to predstaviť a nemám nikoho takého známeho, čo by tak išiel napríklad, ako poznám, ale to väčšinou už zvyšok chodili a niekde na výmenné pobyty, je Portugalsko a také štáty, ale neviem, akože určite je to skvelá príležitosť, však keby máme tu nejaký taký Erasmus, kde by sme mohli ísť na dlhšiu dobu, akože nielen Anglicko, Amerika, ale kľudne aj iné štáty, tak ja by som možno aj išla. By som to chcela vyskúšať, jak sa tam študuje, ale neviem si to predstaviť dnes tak dlho. Teraz máme vlastne z nemčiny, že sa vyberú takí nemčinári, čo pôjdu, myslím, že 2 na nejaké 3 mesiace do Nemecka. Moja mamka ma strašne presvieča. Ale ja neviem vôbec po nemecky. A ešte horšie je... sa naučila. Horšie, no veď hej, ale horšie je, že oni nevedia po anglicky, takže tie začiatky boli strašne ťažké, lebo ja po nemecky neviem, že seknúť. Ja fakt akože robím, čo môžem. Ja som teraz po Viedni chodila, som sa tvarila, že viem po nemecky. Som tam všetko prekladala, ale polka veci mi proste nevychádzala, čo sa týka vety, proste od veci. Nedávalo to zmysel, takže neviem, tam, akože ja si myslím, že ten jazyk je akože dosť veľká bariéra, hlavne tak Nemecko. Keď nevie takto po nemecky, alebo do Fínska. No ja idem do Fínska, ja tu rozprávam o nemčine, ale fínština je jeden z najťažších jazykov, čo sa dá učiť. To je úplne odveci jazyk, akože z tých ugrofínskych, neviem, je taká jak maďarčina tu pri nás, pri Slovákoch. Ale ja sa učím po fínsky. A viem, že... Začo po fínsky? Suomi on kaunizma. Viem povedať, že Fínsko je nádherná krajina. Mňa by inak celkom zaujímalo, že prečo, že Suomi je Fínsko po fínsky, akože... Ale oni majú dosť odveci, akože Dánsko je Tanska, to si povie, že ok. Že ok, ale proste Suomi. Z jakej... To si nepovedal, ako hodinu ja, ja nechápem, skade oni to ťahajú také slova, ale však akože, a oni napríklad Fíni majú také slovo, že sisu. Jak som to začala učiť po fínsky, to furt dačo, že sisu, nie? Že, vieš, že dačo on je, han on miez, dačo zo sisu, že je taký muž zo sisu. Ja to slovo som tak 500 krát. A ja som nevedela, čo to bolo. A včera som si tak čítala, som si hádzala do umelej inteligencie, že čo je dobre vedieť predtým, než pôjdeš do Fínska, že by si tam neurobila také somariny proste. A oni, že tí Fíni sú takí, že sisu, oni, že uznávajú to slovo sisu, že to je taký, že odvážny a taký sa tvária byť neviem, aký veľký a neviem čo všetko. Takže toto slovo, akože sisu som v živote nepočula pomenovanie pre také slovo, že, ale to je dokopy, že odvážny, silný a taký no, confident, by som povedala. Takže také zvláštne slova tam, ktoré majú a ten celý jazyk je taký zvláštny. Lebo keď ideš študovať do Česka, si povieš, že ok. To nie je až taký veľký rozdiel. Alebo Anglicko, Amerika, však tiež si povieš, že ok. Hej. No ale do Ameriky by som nechcela ísť, bo nikdy nevieš kedy, akože či sa vrátiš takedy. Akože tam majú akože celkom srandy na škole, ale čo tak, akože my tu na Slovensku už tiež máme celkom srandy v školách. Takže, neviem. Ale to ten jazyk je akože veľká bariéra. Ale tí Fíni vedia po anglicky, lebo akože však ja som si, lebo idem v piatok nie do Fínska, to som si čítala, čo musím o nich vedieť. A Fíni si o 8 večer už idú spinkať, vieš, ľadno do postele. A to díky, môj zlatý. Takže si myslím, že akože aj tie rozdiely, čo sa týka tej kultúry, možno pri štúdiu, môžu byť také zaujímavé. Ideš tam, spoznáš krajinu, spoznáš jazyk
A zároveň tam sa učíš, bývaš tam chvíľu, čiže vlastne sa priučíš veľa novým veciam. Čo by si možno tu na Slovensku úplne nezažila, ale to v každej krajine, vieš. No však uvidíš, že sa ti bude páčiť a možno tam pôjdeš zase. A možno tam aj ostanem a nikdy sa nevrátim. Ale akože ono je ťažké povedať, že ideš tam študovať a ostaneš tam bývať a už sa nikdy nevrátiš, keď máš celú rodinu tu, hej. No, to ale možno sa to stane. No však, možno. Ale si vezmi, že napríklad naša rodina, ale to asi ani nemá nič proste so štúdiom, ale keď sa počas vojny akože všetci stiahovali, to strašne veľká časť mojej rodiny, letkovskej, býva v Amerike. A som si minula hľadala taký rodokmeň a všetci, že Amerika. A ja som bola úplne, mimo z toho, že všetci sú úplne, že z Ameriky. Ja som to nechápala. A mi nová babka hovorila, že mám takého tam Alexiusa predka. Proste, že Alexius Letkovský v Amerike. A ja, že čo prosím, nejaký Alexius. Ja si myslím, že predtým, než ideš kde študovať, by si si určite mal pozrieť taký ten študijný program. Zistiť všetko, že čo ťa čaká. Čo ti ponúka hlavne tá škola. Najlepšie, keď tam takoho máš, že vieš, do čoho ide, že ti takto povie. To také, však toto Prešovské univerzity sú celkom teraz ospevované, každý sa tam tak pchá. Strašne veľa študentov tam majú. Ja som nevedela, že tam je toľko študentov na tých školách v Prešove, lebo že spáš Prešovská univerzita. Čo to? A nebolo to až také zle. A zase DODčko. No, to bolo DODčko, ukážme, čo máme. Ale ja akože poznám, môjho brata Frederika, to napríklad tiež chodila do Prešova na výšku a psychologička je, chápeš? Čiže akože tá škola jej bola čo platná, že bola asi dobrá, očividne. Ale potom druhá bratová frajerka napríklad študovala na vysokej škole na Univerzite Komenského v Bratislave. A jej sa asi tiež páčilo. Ja nemôžem povedať, či sa jej páčilo, ale si myslím, akože z ich rozprávania, akože hej, akože sú vyštudovaní. Lebo študuje na Slovensku. Ten zvoj zahraničí. Ale čo sa týka zahraničia, strašne málo ľudí poznám, čo sa tak uteká do zahraničia. Veľa ľudí sa drží na Slovensku. Lebo to máš všetko, chápeš? Nej. No a napríklad, čo som sa rozprávala s našimi štvrtákmi, tak oni všetci ostávajú na Slovensku. Aj napríklad veľa z nich si nehľada školy tak ďaleko, že až do Bratislavy, alebo takže veľa ľudí ešte si hľada také, že čo najbližšie školy pri nich. To je také pre mňa, že... Hej, to všetci hovoria, že ja proste, čo najďalej školu. A ja som za čo najďalej, ale všetci, že potom zistím, že to je lepšie, že čo najbližšie. No, takže... sme zistili, bo sme tu na Gimku. Hej, v Sabinove, nie sme v Prešove a som tiež rada, že si môžem nemusím stať. Každé ráno chodiť na vlaku. Nevstávam ráno. Kamoška mi píše už o 5:00, že už ide na vlak a ja pozerám, či na autobus. A ja ešte len o 7:10 sa zobudím, že dobré ránko. A potom nestíhame do školy, akože nikdy. Aj tak sme Sabinovčanky a nestíhame. Ale prídeme vždy tak maximálne 5 minút. No ale lepšie meškať 5 minút, jak meškať vlak a meškať hodinu. No však, to je tiež problém. To je tiež to, že... Aj teraz je zimu, sú šmiklavé chodníky, takže preto meškáme. Tak sranda tu v zime chodiť. Takže tak, no. Ale akože k tomu štúdiu, čo sa týka zahraničia, sa nedá z toho veľa povedať. Hlavne z našej strany, lebo akože ja by som tam chcela študovať. Ja som si aj hľadala taký program tej školy, čo by som chcela v Helsinkách študovať. Teda hlavne paleontológiu som hľadala, ale ja viem, či sa budem v živote isto zaoberať tou paleontológiou. Sa uvidí po strednej škole, že nás čakajú prihlášky na vysoké školy. Už za chvíľu. A to je akože sranda. A za chvíľku aj tá stáž. No však, ja absolútne vôbec neviem. A ja vôbec tiež neviem, kde pôjdem. Takže vlastne možno nám to pomôže si vybrať, že kde by sme možno na výšku. Ale strašne rýchlo to zbehlo. Nedávno si pamätám, jak som ešte išla len písať primačky. Ja nezobrali na jednu, to som akože tu písala 3. kolo. Ale som rada, že som tu. A možno takto dopadne aj na výške, že chcem ísť kde do zahraničia. Možno ma nezoberú, ostanem na Slovensku. A možno aj takto tu bude lepšie, kde inde. Ja viem. Ja som bola tiež taká, že Sabinou, že to je nudné, ale teraz som extrémne rada, že som tu. No, len ja jak paleontológ, tak na Slovensku asi sa veľmi neuplatním, takže aj tak mi zo všetkého vyplýva, že Slovensko asi není tým správnym miestom na moje štúdium. Ale viem, že v Košiciach, čo sme tam tiež boli na nejakej škole, tiež sme tak tam rozprávali, že tam sa už dá študovať, že dinosaury predmet. To je zaujímavé, čo sa týka môjho, akože. Takže vlastne tie obzory aj na Slovensku, aj vo zahraničí sa treba rozširovať, lebo aj v Česku sú celkom dobré školy. Aj v tých okolitých, však pôjdeš do Rakúska, tiež určite máš dobré školy.
Neviem, jak Poľsko a Maďarsko, ale do Maďarska by som nešla teda asi študovať. Tam to neviem. Takže tak, no. Ďakujeme za vypočutie našeho podcastu a vlastne uvidíte sa s našimi spolužiakmi pri ďalšom, alebo vypočujete si našich spolužiakov pri ďalšom podcaste. Áno. Takže čaute. Ahojte.